Good evening. Dobrý večer. Good to see you all. Rád vás opäť vidím. Also some new faces. Vidím aj nejaké nové tváre. Our topic tonight is quite a heavy topic. Dnešná téma bude tá tvrdšia téma. But there is good news, so just hold on. Ale má aj dobré správy, vydržte, ktoré budú na konci. But we'll go through some information that's maybe sensitive, maybe even a little bit. A pôjdeme teda s tou prezentáciou skrze nejakú tematiku, ktorá môže byť pre niekoho citlivá. But we'll get there. Ale nebojte sa, vydržte až do konca. We've been speaking the last 2 nights about media and how it affects our brain. Posledné 2 večery sme sa teda zaoberali o tom, ako médiá vplyvajú na náš mozog, na procesy v mozgu, na naše myslenie. How there's a direct connection between social media and entertainment media and depression. Aký je priamy link medzi sociálnymi médiami, zábavnými médiami a depresiou. Yesterday we saw that there are some influences in Hollywood that are not so nice. Včera sme sa teda zaoberali nad určitými vplyvmi Hollywoodu, ktoré nie sú najkrajšie. It's not so neutral and secular like we're made to believe. A nie sú sekulárne, ako si mnohokrát človek myslí. And today we'll look more at a different type of media. Dnes sa teda budeme zaoberať určitým iným druhom médií. And look maybe at where society is going a little bit. A taktiež sa pokúsime načrtnúť taký výhľad, akým smerom sa naša spoločnosť mierí. We'll start with, I have a question for you. Na úvod by som na vás mal teda jednu otázku. Can you think of a country in the 20th century that forced sterilized over 60,000 people? Dokázali by ste si predstaviť krajinu v 20. storočí, ktorá násilne zrealizovala sterilizáciu o 60,000 obyvateľov zo svojej populácie? And this happened over a period of 30 years. A toto sa udialo v perióde 30 rokov. Any ideas? China? Not China. Maybe China as well, but this is not the country I'm talking about. USA. Sorry? USA. Yes, the United States. Spojené štáty americké. Surprising, right? We often maybe think of like Nazi Germany, right? Častokrát by sme sa možno zamýšľali nad nejakým nacistickým Nemeckom napríklad. And they did forcibly sterilize over 400,000 people. Samozrejme, oni realizovali nutené sterilizácie u vyše 400,000 ľudí. But it's not so well known today that there was a big eugenics movement in the United States. Ale čo nie je známe vo svetovej histórii je, že v samotných Spojených štátoch amerických bolo prítomné hnutie eugeniky. Many people who were institutionalized for mental diseases were forcibly sterilized. Mnoho ľudí, ktorým boli diagnostikované psychické choroby, boli nútene sterilizovaní, takéto typy osôb. Also Native Americans, Hispanics, African Americans. Neboli to teda nielen psychicky chorí jedinci, ale taktiež domorodci, pôvodní Američania, alebo Hispánci, čiže latinská komunita, alebo ľudia pochádzajúci z Afriky. I was even reading that in Denmark was forcibly sterilizing people in Greenland. I recently read that. A nedávno som taktiež čítal článok alebo štúdiu, že dokonca Greenland belongs to Denmark and they were forcibly sterilizing people. A taktiež Dánsko sa zúčastňovalo na týchto aktivitách nútených sterilizácií na území Grónska. I mean, but this was America, right? This was the land of the free, right? Ale tu hovoríme o Spojených štátoch amerických, čiže o krajine slobody. How is it that people can sometimes do things that are unthinkable? Ako je to možné, že ľudia alebo ľudstvo môžu niekedy vykonávať nemysliteľné veci? We think of the Jewish Holocaust. Môžeme sa zamyslieť v histórii nad židovským holokaustom. The Rwanda genocide. Genocida vo Rwande. What about the genocide that happened here in Europe within, between Croats and Serbs and Bosnians in the Yugoslavian war? Taktiež genocida v juhovýchodnej Európe, Chorvátsko, Srbsko, Bosna, Hercegovina. Or Armenia. Arménsko. So it's easy to look back at these things and say, wow, that was so bad. Je jednoduché sa zahľadiť do minulosti a povedať si, wow,
To je nemysliteľné, je to zlé. I say that could never happen again. A mohli by sme si pomyslieť, to sa už nikdy nezopakuje. Like we've reached a higher level somehow, right? My, spoločnosť 20. storočia, sme dosiahli už nejakú úroveň. I wish we could say that, right? A prial by som si, aby sme to mohli dnes povedať. Actually, even in the United States, if you go to the next one, even in the United States, we have a track record of not so nice things happening in the medical field. Dokonca v Spojených štátoch amerických máme tiež nemilé príbehy rôzneho typu v malom rozsahu. The Tuskegee syphilis study. Napríklad štúdia o syfilise v Tuskegee alebo Tuskegee. Where almost 400 African American men who had syphilis were left untreated for decades. Kde 400 afroamerických mužov so syfilisom neboli liečení, nebola im poskytnutá zdravotná starostlivosť. They didn't know they had syphilis. Oni o tom nevedeli, že mali syfilis. They were not told. Nepovedalo sa im to. There was a treatment for syphilis. V tej dobe bola liečba na syfilis dostupná. But the researchers let them continue in their disease for a number of years. Ale vedci ich zámerne nechali nakazených touto chorobou kvôli štúdiu. And more than 100 of them died from a treatable disease. A viac ako 100 z nich zomrela na chorobu, ktorá bola v tej dobe liečiteľná. And there are other studies where actually Black Americans were deliberately exposed to things that they should not have been exposed to. A taktiež sú aj iné štúdie, predovšetkým z afroamerického prostredia, kedy takíto ľudia boli vystavení chorobám a oni o tom nevedeli. For scientific research. A dôvod tohto vystavenia alebo tohto neinformovaného súhlasu bol vedecký výskum. We can go to the next one. And this is actually a reason why during the COVID vaccine and COVID pandemic, many Black Americans were cautious about taking this vaccine. A preto aj dôvod, prečo napríklad v Spojených štátoch amerických Afroameričania boli reluktantní voči vakcíne z covidu. At this time in 2021, vo februári 2021 60% of white Americans took the vaccine. 60% ľudí bielej rasy teda obdržali tieto vakcíny. And only 6% of African Americans took it. A iba 6% Afroameričanov sa rozhodlo. Now, of course, this was before a lot of the big pushes for vaccines. A toto je ešte v dobe, kedy bol ako keby taký ten tlak na zaočkovanie sa, čiže pred týmto tlakom. But it's interesting, right? I mean, just look at it. Je to zaujímavé, keď sa na to pozrieme z takého historického kontextu. I don't blame them if you're in a minority group that's had some problems anyways. Čiže nechcem ti povedať, že tá menšina je nejakým spôsobom vinná. There was another treatment during the 1940s. V priebehu 40. rokov 20. storočia tu máme ďalšie experimenty. This was happening during World War II. Toto sa teda udialo počas druhej svetovej vojny. In Guatemala, in the prisons, they actually infected prisoners and prison guards and prostitutes with syphilis. V Guatemale teda zámerne v guatemalskej väznici nakazili väzňov syfilisom. And at least 5,000 people were involved in this. A približne 5,000 ľudí bolo súčasťou tohto experimentu. And at least 83 people died. A pri najmenšom 53 ľudí v tomto experimente zomrelo. Why they did this was because the US was at war in World War II. A dôvod, prečo k takémuto experimentu došlo, bol ten, že ako vieme, Spojené štáty americké boli presne v tomto čase po druhej svetovej vojne. And they wanted to know how syphilis developed in people. A chceli zistiť Spojené štáty americké, že čo syfilis ako choroba dlhodobo robí s ľuďmi. Because they knew they believed that probably hundreds of thousands of American soldiers would contract syphilis in the military. Pretože sa domnievali, že možno 100,000 amerických vojakov v tomto období sa nakazí touto chorobou.
It's amazing what you can do to mankind for the sake of mankind, yeah? Aha, je to zaujímavé, čo dokáže ľudstvo vymyslieť na úkor záchrany ľudstva. Next one. Also, I don't know if you know that the US also had concentration camps during World War II. Neviem, či máte túto informáciu z dejepisu, ale dokonca samotné Spojené štáty americké prevádzkovali na území Spojených štátov amerických väzenské alebo koncentračné tábory. After World War II, Po druhej svetovej vojne they put 125,000 people of Japanese descent in such camps. Po druhej svetovej vojne vláda Spojených štátov amerických násilne deportovala 125,000 amerických občanov japonského pôvodu na území Spojených štátov amerických do takýchto táborov alebo zariadení. Because people were afraid. Pretože ľudia sa báli, vláda sa bála. So, and a big portion of these were American citizens. A veľká väčšina týchto 125,000 ľudí boli americkí občania. Which is crazy to think about, right? Čo je teda šialené, keď sa nad tým zamýšľame. But what people will allow to happen when they have fear. A čo tým chcem povedať je to, že kam ľudstvo môže dospieť, keď sa niečoho bojí. Now, does media have a connection with this? A teraz otázka je, majú médiá spojitosť s týmito javmi? We looked at this quote yesterday. Včera sme sa teda pozerali alebo zamýšľali nad týmto citátom. You can look at it, you can read it again. Ale možno najdôležitejším zo všetkých moderných prostriedkov propagandy je kino. Vedúce k takmer celosvetovej uniformite je ohromujúce. Pochybujem, že všetky školy a kostoly dohromady majú na názory mladých ľudí taký vplyv ako kino. Je to teda citát z roku 1931. Producenti Hollywoodu sú veľkňazmi nového náboženstva. So we see there's a spiritual influence. We saw it yesterday. Včera sme sa teda pozerali na duchovný vplyv Hollywoodu. And it's all moving towards one goal. A všetky tieto javy vedú k jednému cieľu. Worldwide uniformity. Celosvetová uniformita, celosvetová jednota v zmýšľaní. And we'll look at that a bit later. A na túto tému sa pozrieme neskôr. We'll skip the next quote, I think it's okay. We also saw already before that Facebook manipulated so many hundreds of thousands of users, their emotions for science. Taktiež sme sa teda pozreli na čin Facebooku, kedy zámerne manipuloval s emóciami s vyše 700,000 užívateľmi. By just deciding which algorithm different people have. A to na základe toho, že len menil algoritmy príspevkov. And former Facebook executives saying you're being programmed. A taktiež sme študovali alebo čítali o vyjadrenia bývalých vedúcich predstaviteľov Facebooku, že ľudstvo je doslova programované nejakým smerom. So of course we have the movies. Taktiež máme na jednej strane filmy, We have social media. sociálne médiá. And we saw this quote yesterday also. A včera sme mali tento istý citát ohľadom hudby. If you could just read it for us. Rád by som ho prečítal, teda od Jimmyho Hendrixa. Hudba je sama o sebe duchovnou záležitosťou. Pomocou hudby môžete ľudí zhypnotizovať a keď ich dostanete na ich najslabšie miesto, môžete im do podvedomia kázať, čo len chcete. So the question is, which message are they trying to bring? A otázka, na ktorú sa zamýšľame, je, aké posolstvo nám chcú do nášho podvedomia kázať. So music, cinema, social media. To znamená hudba, kino, sociálne médiá. Where is society going? Akým smerom sa uberá naša spoločnosť? It's a bit sad actually. Right? Možno sa vám to zdá smiešné, to čo tu teraz vidíte, ale je to smutné. I don't know if you've heard of different social media or Facebook challenges that are going on. Mali ste niekedy možnosť počuť o rôznych výzvach, ktoré sa šíria na sociálnych sieťach? Some of them are harmless, like an ice bucket challenge, right? Niektoré sú teda neškodné, ako napríklad kýbel s ľadovou vodou. But some of them are eating Tide Pods. This is like laundry detergent. Ale niektoré výzvy, ktoré sa šíria na sociálnych sieťach, ako napríklad Tide Pods, to znamená
tie chemické prostriedky, ktoré dávate do misií, do základovej misii. Jedenie takýchto prostriedkov napríklad. To sú novodobé výzvy. Or making sunburn art. Alebo si robíte z tela teda určité umenie tým, že vystavujete svoje telo intenzívnemu slnečnému žiareniu a zanecháva to takéto stopy. A whole spoonful of cinnamon. Alebo plná lyžička cinnamon, škorice. Very, very spicy peppers and recording themselves eating the spicy peppers. Alebo nahrávanie jedenia veľmi štiplavých čili papričiek. And some people even going to the hospital because some of these things. A niektorí ľudia končia v nemocnicách kvôli takýmto zábavkám. Or cooking your chicken in flu medicine. What is medicine for like just? Alebo napríklad opekanie vášho mäsa v nejakom sirupe od kašľa, jednoducho je to nejaká medicína od chrípky. Dangerous things. Sú to všetko teda nebezpečné veci. But young people are doing a lot of these things. Ale mladých ľudí to baví. From these social media platforms, right? A všetky tieto výzvy sú teda umiestňované na tých platformách sociálnych médií. We're not thinking anymore. We're not a thinking generation. Ako keby naša generácia už racionálne nepremýšľa. Maybe some of you that are older would say, that's crazy, how could you do something? A možno niektorí starší z vás si pomyslíte, že ako to je možné, že to je šialené, čo tí mladí dnes robia. But when we're always focused on these devices, where is that bringing us? Ale keď sme teda neustále v spojení s týmito zariadeniami, tak otázkou je, kam nás to vedie, akým smerom sa uberáme. Okay. Now I want us to look at two specific studies that they did, which are very interesting. A chcel by som sa zamerať na dve špecifické štúdie, ktoré boli zrealizované. These were done after World War II. A uskutočnili sa po druhej svetovej vojne. Because researchers wanted to try to see how could a whole country like Nazi Germany, how could nobody speak up and everybody just go along with the regime? A tieto štúdie boli vytvorené alebo realizované za tým účelom, aby prišli na to, ako to je možné, že počas nacistického režimu neboli, alebo bolo veľmi málo ľudí, ktorí sa postavili voči tej väčšine. So these Ash conformity experiments, this is one that they did. Toto sú teda experimenty alebo pokusy, Ashové pokusy. What they would do is they would have 8 participants. Čo teda urobili, že mali 8 účastníkov tohto experimentu. And there would be one who would be just a random person, right? A jeden z nich, z týchto účastníkov, bola len nejaká náhodná osoba. And the other 7 would be actors, but nobody knew that this one random one didn't know that they were actors. A 7 účastníci z 8 boli herci, to znamená, vedeli, čo tam robia, ale len jedna osoba z tých 8 bola ako keby tá osoba zvonku, to znamená, netušila, že tí 7 sú ako keby náhradní. And then they would show them cards, right? A tak im predložili na stôl karty. Like a card like this with a line. Jedna kartička bola s týmto krúžkom. And then they would say which this line is the same length as A, B or C. A spýtali sa jej, že či tento krúžok, ktorý je na tejto ľavej kartičke, je podobný krúžku alebo stotožný s krúžkom A, B alebo C. And they would start with all the actors first and the other person would always be the last one to answer. A na začiatku to bolo teda nadefinované tak, že prví 7 boli ako keby tí herci a 8 človek, ktorý mal teda povedať, ktorá je to ten správny krúžok, tak bol ten človek zvonku, ktorý netušil, že tí 7 sú ako keby nastrelení. It's super basic, right? Čiže tento experiment je asi veľmi jednoduchý. And they would go through a couple rounds of this, just everybody would answer correctly. A v podstate urobili niekoľko kôl a v tých prvých kolách každý odpovedal správne, čiže správne priradil tú kartičku s tým krúžkom k správnej ABC hodnote. And then the actors started one after another to have the wrong answer, deliberately. A potom, po určitých kolách, začali mať títo 7 nastrčení ľudia nesprávne odpovede. And what's crazy is that 74% of the people, this random person, 74% of them answered incorrectly. A čo je zaujímavé, tak ale až 74% účastníkov uviedlo aspoň jednu nesprávnu odpoveď.
vplyvom tých 7. I mean, not in every single card, right? Nie v každom kole, samozrejme, But at least 12% of them every single time they answered the wrong one, like the rest. Pri najmenšom 12% celkového počtu účastníkov bolo ovplyvnených, že pri každom, keď ako keby tí nastrčení účastníci odpovedali zle, tak 12% z tých ľudí odpovedalo taktiež vždy nesprávne. Only 26% never answered wrong. Aha, a iba 26% týchto účastníkov sa nikdy nepomýlilo, čiže vždy zadali správnu odpoveď. Now, of course, this was just a simulated thing, it's just a basic thing, but it teaches a lesson. Aha. Right? Samozrejme, toto bola len určitá simulácia, ale táto simulácia nám chce niečo povedať. Now the next one is the Milgram experiment. Ďalší experiment, takzvaný Milgramov experiment. Basically, there was two people, and there was one. So there was one who was a tester. Here was a tester, and one was a learner. Čiže v tej vyššej tabulke je človek tester a na spodu je človek s názvom L. A learner. Človek, ktorý sa učí. And then there was the person who was in charge. A potom bol ten tretí človek tam hore na tom modrom obrázku, bol teda človek, ktorý mal na starosti ten priebeh tohto experimentu. This one was just a person from the community. From the local community? Yeah, somebody who was brought in to do the test. Aha, čiže tento tester, T, bol teda nejaký náhodne vybraný človek zvonku. And the other one was in another room on the other side of this wall. A druhý človek bol teda v druhej miestnosti a bola tam medzi nimi teda stena. And he also thought that it was just a random person, right? But he was also an actor. Who was the actor? The learner was also an actor, but they didn't know. Aha, a tento... the teacher, this one didn't know. Aha, the tester didn't know. He was playing the tester or the teacher. So he was playing a teacher, but he was a person from the community. He was playing a learner, supposedly from the community. Does that make sense? So who was the correct one? Who was the one that was aware of what is going on? So he was aware, and he was aware, but he was not aware. Okay. Dobre, čiže človek s akronymom E a L boli tí, ktorí vedeli, o čo sa jedná, a T ako tester bol ten, ktorý bol zvonku, takže netušil, že títo dvaja sú ako keby nadstrčení. And the tester was told that he would give questions, pre-given questions to the learner. A tento tester alebo človek s písmenkom T mal dávať otázky človeku s písmenkom L. And if he answered incorrectly, he should press a button that would give him a zap. A ak tento človek L ako študent odpovedal nesprávne, tak tento T ako tester alebo teacher alebo učiteľ mu mal poslať šok. But skrze to zariadenie. Actually, he was not even hooked up to the shock. Aha, ale v skutočnosti to zariadenie nebolo zapojené, takže on žiadny šok necítil. Hej? Čiže všetko to bolo ako keby len nasimulované. And there was just recordings of someone saying, "Oh." A oni to teda nahrávali a ten žiak alebo learner teda simuloval, že dostáva nejaké šoky, hej? Ale nedostával ich. Ale všetko to bolo natočené. But every time that he got something wrong, he should press the next higher button, which gave a higher zap. Wow. Ale za každým, predstavte si teda na tom zariadení určitú stupnicu od najslabšieho pulzu po najsilnejší, tak tento tester, alebo teacher, alebo učiteľ, ktorý mal za úlohu dávať tie otázky, ak tá otázka bola nesprávne odpovedaná, tak mal čím ďalej, tým viac zvyšovať to napätie, čiže intenzitu toho šoku. And this person the whole time is thinking he's actually zapping someone. A tento človek v strede je presvedčený o tom, že teda niekoho tými pulzami zraňuje. So he's getting like, this is, as it's getting louder, the person, A čím ďalej viac zvukov sa ozýva z tej ďalšej miestnosti, tak tým sa ten človek ako keby viac stiera z toho potu a uvedomuje si, že ide do tuhého. Until eventually the person, it even sounds like they're banging on the wall, like, stop the experiment. Aj napriek tomu, že tá osoba v tej miestnosti simuluje a začne búchať na to okno a hovorí, skončí ten experiment. Until they get up to 450 volts.
Sorry? Until they get up to 450 volts. Až sa tento tester dostane na úroveň na tom zariadení po 450 V. And sometimes this tester would be like looking to the person in charge and be like, should I continue really? A čo je zaujímavé, tak občas sa ten učiteľ alebo tester, teacher pozerá na toho človeka za sebou, ktorý nastrčene vedie priebeh toho testu, tak mám pokračovať, nemám pokračovať, mám pokračovať, nemám pokračovať. And he would say, yes, continue, it's okay. A tento človek, vedúci, ktorý je taktiež nastrčený, hovorí, áno, samozrejme, pokračuj. We'll take any responsibility if there's any problems. My budeme tí zodpovední, ak dojde k nejakému zraneniu. And 65% of the people went all the way up to 450 A volts. 65% účastníkov išlo na plných 450 V. Now this type of test would not be any more ethical inside the United States. Tento druh testu už dnes sa nepovažuje za etický v Spojených štátoch amerických. But for sure it's not perfect. Určite nie je dokonalý, nie je ideálny. But it gives us maybe a little bit of a picture of what people will do if under pressure and if someone's telling them it's okay who takes responsibility. Ale dáva nám to určitú výpovednú hodnotu, keď je človek pod tlakom a zároveň druhí ľudia to schvaľujú. Now, if we look at the next one, what's very surprising. This was a Gallup poll from 2006. Toto je prieskum Gallup z roku 2006. And it basically was your support for in the United States, your support for measures as means of preventing terrorist attacks in the United States. To znamená, sú to nejaké Do you support that we do certain things to protect against terrorism? To znamená podpora nejakých aktivít za účelom predchádzania teroristických útokov Spojených štátov amerických. And they found that almost 40% of Americans are in favor of Muslims carrying a special ID. A 40% obyvateľov Spojených štátov amerických sa v tomto roku vyjadrilo, že je za to, aby moslimovia sa mohli preukazovať alebo držať zvláštny druh občianskeho preukazu. Okay, and 40% saying that Muslims need to go have more intense security checks in the airport. A 41% opýtaných reagovalo alebo potvrdilo, že chce, aby moslimovia mohli podstúpiť intenzívnejšie bezpečnostné prehliadky ako ostatní. Now, these are a lot of different information, right? It's a lot of information. Je tu teda veľa informácií. But what's the purpose, right? Ale prečo som tu uviedol práve tieto prieskumy? Is to see that maybe we're not as ready for the next big crisis as we think we are. Možno je to odpoveď na to, že nie sme možno pripravení na tie krízy, ktoré nás čakajú v budúcnosti. When people are afraid, they will do things that they normally would not do. Keď sa ľudia cítia vystrašene, tak nerobia veci, alebo robia veci, ktoré by za normálnych okolností nerobili. It's very easy to look back in history and say, wow, it was so bad what they did then, right? Je to veľmi jednoduché sa pozrieť do histórie a odsúdiť tých ľudí a povedať, to bolo zlé, to nebolo správne. But let's look at something that happened in the not so distant past. Ale poďme sa pozrieť na niečo, čo sa udialo nie v tak vzdialenej minulosti. This was something that was from the German news in 2021. Toto je z nemeckých novín z roku 2021. This was on the national television network. Dá sa povedať, že to bola medzinárodná vysielacia sieť, miestna nemecká televízia. And the person there was introducing who would speak next, and this is what she said. A predtým, ako táto moderátorka uviedla niekoho na pódium alebo do toho vysielania, tak povedala alebo prehlásila následovnú. Could you read it first? Okay. Na to, aby sa vlna nákazy COVID prelomila, pandémia už raz potrebovala solidaritu všetkých. Teraz je však jedna skupina menej solidárna ako druhá. So they were saying, okay, one group is not so solidary. They're not going with everybody. V podstate hovorí o tom, že tá jedna skupina nie je solidárna, to znamená, nespráva sa tak, ako tí ostatní, ako tá väčšina. And then she opened up the stage for someone else to speak who gave an opinion piece. A potom po svojom úvode dala
dala miesto alebo dala slovo ďalšej osobnosti, ktorá sa taktiež vyjadrila na túto tematiku. So we can say, okay, this was someone's opinion, but it was allowed on the main news station. Môžeme povedať, že to bol možno niekoho názor, ale bolo to vysielané v nemeckej národnej televízii. And this is what was said. A bolo povedané nasledovne. From this lady here, Sarah Fruhauf. Je to prehlásenie alebo osobný názor Sary Fruhauf. No vďaka všetkým neočkovaným, vďaka vám hrozí zimný lockdown. Mnohé miesta opäť bez vianočných trhov, možno opäť bez oslavy Vianoc v rodinnom kruhu. Ohlásené opatrenia v Sasku a Bavorsku sú fackou do tváre. Continues. Pokračuje. Sú fackou do tváre všetkým, ktorí boli v uplynulých mesiacoch solidárni. Tých, ktorí sa dali zaočkovať. Všetci, ktorí odmietajú očkovanie, musia prijať obvinenie, že za súčasnú situáciu nesú čiastočnú vinu. Continues. Pokračuje. Čiastočne sú zodpovední za to, že spoločnosť je opäť pod tlakom. Lekári a zdravotné sestry musia opäť pracovať nad rámec svojich možností. Reštaurácie a majiteľia obchodov sa opäť obávajú o svoju existenciu. Continues. Pokračuje. A oni, teda neočkovaní, si musia položiť otázku, akú zodpovednosť majú za pravdepodobné tisíce obetí tejto koronavlny. So, quite strong language. Celkom silný jazyk. And now I personally believe everyone should have the choice to choose. Ja osobne som presvedčený, že každý z nás sa môže slobodne rozhodnúť. When it comes to our own health, we should be able to choose, I believe. Čo sa týka nášho vlastného zdravia, mali by sme mať tú možnosť sa rozhodnúť. Som o tom presvedčený. If someone makes up their mind based on their research, based on understanding of to take the vaccine or to not take the vaccine, that should be their decision, I believe. Na základe svojho rozhodnutia po štúdiu určitých materiálov sa človek musí byť schopný slobodne rozhodnúť, či sa dá alebo nedá zaočkovať. But what I saw in the media was that if you decided against it, you were demonized. Ale čo som prežil alebo videl na vlastnej skúsenosti v tých posledných rokoch, ak sa človek rozhodol inak, ako bola mienka spoločnosti, bol častokrát demonizovaný. Being implied that if you did not take the jab, you were the reason that people were going out of business. Prehlasovalo sa, že ak ty sa nerozhodneš dať sa zaočkovať, tak si zodpovedný za to, že niekto iný stráca biznis. Saying you were the reason why people are dying. Ty si ten dôvod, prečo ľudia zomierajú. Now, regardless of what we may think of that, it was very much demonizing of a specific group of people. Na základe tejto skúsenosti vidíme, že určitá skupina ľudí bola v tomto období demonizovaná. And then she continues as the last section. A potom pokračuje posledná časť. Takáto zima sa nesmie opakovať. Ako to má byť, nám dáva príklad susedné Rakúsko, kde je povinné očkovanie pre všetkých, ktorí sú zdravotne spôsobili. So she gives her opinion, right? To znamená, v tomto príspevku nám táto pani dáva svoj názor. But the media is implanting in the mind that the unvaccinated are the ones causing the problem. Ale nepriamo médiá v tomto období sa snažili sprostredkovať svetu, že tí neočkovaní sú zdrojom toho problému. Now another quote. This is from actually he's German, but he's the chairman of the World Medical Association. Je to teda Nemec, predseda Svetovej lekárskej asociácie s menom Frank Ulrich Montgomery. And he's German and he was speaking on a German talk show. Je to teda Nemec a v roku 2021 v novembri sa zúčastnil nemeckej talk show. Could read what he says. A prehlásil nasledovné. Áno, práve teraz sme skutočne svedkami tyranie neočkovaných, ktorí vládnu nad 2/3 očkovaných a vnúcujú nám všetky tieto opatrenia. Áno, tento výraz používam zámerne. So, specifically saying that there's a tyranny from those that are unvaccinated. A
prehlásil s plnými ústami, že je to tyrania neočkovaných. No, čo sa deje očkovaných. My goal in this seminar is not to say whether you should get vaccinated or shouldn't. Môjim zámerom dnešného stretnutia nie je to, že či sa človek má dať alebo nemá zaočkovať. That's a decision you and I need to make individually. To je teda rozhodnutie, ktoré každý z nás robíme individuálne. But the news was not so unbiased like that, right? Ale očividne médiá vtedajšieho času neboli vyvážené na tie obidve strany. There was a lot of pressure. Bol prítomný tlak. There was pressure also from even the pulpits, even in the United States, right? Dokonca aj z kazateľníc Spojených štátov amerických sme mali možnosť cítiť tento tlak. I heard even pastors saying, you need to love your neighbor, you need to take the vaccine. A častokrát som počul z tohto prostredia, napríklad od farárov alebo kazateľov, že ak miluješ svojho blížneho, tak sa dáš zaočkovať. Or do unto others as you would have them do unto you, or things like that. Alebo rob druhým to, čo chceš, aby iní robili tebe. But those who had a specific reason for saying, I don't want to take this, I want, for my liberty of conscience, I believe I don't want it. Boli samozrejme aj takí, ktorí prehlasovali, že na základe mojej slobody voľby to nechcem. There was very little protection done for those who had a different idea. A neexistovala veľká ochrana tých v tomto období, ktorí sa rozhodli nepridať sa k tej väčšine. People saying this is not a religious liberty issue, right? Ľudia možno povedia, že toto nie je otázka náboženskej slobody. But then the question is, who determines what a religious liberty issue is? Ale otázka je, že čo je teda záležitosťou náboženskej slobody? Who determines what is allowed for my conscience and what is not? Kto určuje to, čo mi moje svedomie dovoľuje a čo nie? So, and there were other things too, right? You had vaccine lotteries to boost vaccination. Dokonca vo svete prebiehali aj tzv. Vakcinačné lotérie, ktoré mali za cieľ naštartovať tú vakcináciu alebo zväčšiť ten počet tých. You had scholarships of up to $25,000 just for getting vaccinated. Dokonca ste mohli dostať štipendium až do výšky $25,000 amerických dolárov. Continues. You had world leaders and actors and politicians showing pictures of themselves getting vaccinated. Určite ste videli známe osobnosti prezidentov, hercov, politikov, ktorí sa takýmto spôsobom prezentovali. But if you don't take it, you're not acting solidarity. Ale ak ty sa rozhodneš inak, tak už sa nesprávaš solidárne voči ostatným. Even so much as saying, if you don't take the vaccine, it's like you're the cause of the pandemic. Even saying things like that. Dokonca sme započuli aj názory, že ak sa človek rozhodne nezaočkovať sa, tak je priamo zodpovedný za celú pandémiu. Could you show the video, the first video? There's a short video I want to see. We don't need to hear the audio, but it's just... This was an advertisement from the Australian government. Chcel by som vám ukázať jedno video. Bola to v podstate reklama austrálskej vlády. Turn off the audio. And we'll put it's going. Krátke video. And this is what they were showing, saying like it's a young woman, right? Je to mladá žena, Who's on a ventilator, ktorá je na ventilátore. very afraid. Veľmi sa obáva, je vystrašená. What is the cause of this, right? It says COVID-19 can affect anyone. COVID-19 môže zasiahnuť každého. And then if we go back to the presentation. Teraz sa vrátime späť do prezentácie. Next. And then it said, okay. A v tom videu je napísané nasledovné. Stay home. Zostaňte doma. Get tested. Nechajte sa otestovať. And book your vaccination. A prihláste sa na očkovanie. Wow, right? Zaujímavé. It's using fear to manipulate people. Je tu použitý strach za účelom manipulácie ľudí. No, not to judge what they want to do, but there might have been people who had good motivations behind this, right? Osobne verím, že určite tu boli ľudia, ktorí mali dobré pohnutky pre
v tejto záležitosti. I really hope so. A dúfam to. But what was brought across was you, even if you're young, are at a huge risk. Ale čo bolo teda vysielané alebo prezentované v spoločnosti, že dokonca, keď si aj mladý, tak si vo veľkom nebezpečenstve. And it was using fear instead of, let's reason together, let's explain. A miesto informovanej prezentácie bol používaná ako metóda strach. What's interesting is the Bible actually says that God has not given us the spirit of fear. Čo je zaujímavé, tak Biblia nám hovorí, že Boh nám nedal ducha strachu, but of power and of love and of a sound mind. Ale ducha moci a zdravého rozumu. And God also says, come, let us reason together. Let's use our mind. A taktiež je tam napísané, že pravoďme sa spolu a využívajme svoju myseľ. I want to show another short video. Chcel by som vám ukázať ešte jedno krátke video. Maybe it's better that your daughter does not see. It's a little bit scary for children. Yeah, we just wait. Or, we will do it still without the sound. Let me make sure the sound is off. It's off. Okay. It was also an advertisement that was done. Bola to taktiež reklama vtedajšej doby. This was in 1987. Aha, bolo to z roku 1987. During the AIDS pandemic. A to bola teda pandémia AIDS v tomto období. Čiže taká malá uputávka alebo reklama. This is a very scary thing in those times, the AIDS, right? Čiže všetci sa toho v tom období báli, bola to veľmi strašidelná vec. And it was, look, you see normal people. A vidíte na jednej strane normálni ľudia, children, deti. And no doubt there were a lot of people who died from AIDS. I don't want to minimize it. Mnohí ľudia teda zomreli na túto chorobu, to nevyvraciam. But most people would not get AIDS if they're not engaging in sexual acts with multiple partners. Áno, ale samozrejme väčšina ľudí by sa neinfikovala touto chorobou, keby nepraktizovala sexuálny styk s viacerými partnermi. It's just not something that happens to everybody. You're not catching it through the air you breathe and things like that. Znamená, že človek túto chorobu nedostával skrze vzduch alebo neprenášala sa vzduchom. But of course this was used and to bring fear, right? Prevention is the only cure we've got. To znamená, bol to určitý nástroj, ktorý používal strach. And of course the prevention they were speaking about was only use a condom. A hovorili tam teda o určitej prevencii a tá prevencia v ich ponímaní bola používať prezervatív. Which actually doesn't even protect against all bacterial and viral infections anyways. Čo v skutočnosti úplne nechráni pred všetkými baktériami a vírusami. But that's another topic. To je samozrejme zase na inú tému. Okay, coming back to today. Poďme sa pozrieť opäť do dneška. What's interesting was these social media platforms that we're so used to using. Čo je zaujímavé, tak tieto platformy sociálnych médií were used in a way to block certain content if people had ideas other than was in the mainstream. Tieto majoritné sociálne médiá blokovali obsah protichodných názorov. To znamená iné názory, ako bola názor väčšiny. Maybe you've seen them yourselves. Možno ste to zažili sami. Of course, it was on YouTube, it was on Facebook, Či už to bolo Instagram. na YouTube, Facebook alebo Instagrame. Even I was putting something into Google Translate. Aj keď dokonca som chcel vyhľadať niečo alebo preložiť v nástroji Google Translate. And just mention COVID-19. A keď som sa tam zadal výraz COVID-19. Not about the vaccine or anything, and it gives me a warning there on the bottom, right? And it's saying, check this link, make sure you know it's the COVID vaccine has been tested and stuff like that. To znamená, aj keď som tam len náhodou zadal niečo v súvislosti s COVID-19, tak už sa tam objavila červená fláška v tej aplikácii. So there's more and more things being put in place in social media to control the message that you and I receive. To znamená, že čím ďalej viac je tam vplyv týchto sociálnych médií, ktorý
má za cieľ kontrolovať smer zmýšľania populácie. The best is, of course, if it's just a little ad connected with it saying, this might not be true, or there are independent fact checkers, etc. Najlepší prístup podľa môjho názoru je teda taký, keď je tam len nejaká taká hláška, dajte si pozor napríklad na obsah nemusí byť dôveryhodný. But then some people, they were blocked from posting things. Ale potom to teda vyeskalovalo a niektorí ľudia boli dokonca zablokovaní za svoje príspevky. Or other posts were done with what's shadow banned. Sorry? Other posts, they were shadow banned. What does it mean? Shadow ban means that you post something and it looks like everybody can see it, but nobody can actually see it. A dokonca sa teda realizovali aj také figle, že vy ste v skutočnosti niečo uverejnili na svojom sociálnom profile. Vyzeralo to ako viditeľné pre všetkých, ale v skutočnosti to bolo neviditeľné. Viditeľné pre nikoho. So you look like, everybody's going to be able to see this and nobody's doing it. Aha, to znamená, vy ste boli nadšení, že všetci to teraz uvidia, ale v skutočnosti to nikto nevidel. So where is all of this going? Takže otázka je, kam to všetko smeruje? What is this? I mean, this idea. Of course, there are lots of things floating around the internet that are not true, right? Určite súhlasím s tým, že na internete koluje mnoho vecí, mnoho príspevkov, ktoré sú absolútne nepravdivé. But is this a very healthy way to keep going forward in society? Ale otázkou je, že či toto je práve ten správny prístup, alebo spôsob, akým sa naša spoločnosť uberá. The thing is, we have very powerful tools that now can be put in the wrong hands. A musíme si teda uvedomiť, že na svete existujú veľmi mocné nástroje, ktoré môžu byť dané do nesprávnych rúk. We looked at this last night, just at the end. Pandémia predstavuje vzácnu, ale úzkú príležitosť zamyslieť sa, prehodnotiť a obnoviť náš svet. Čiže toto je záverečný slajd zo včerajšieho dňa. So they're speaking about, okay, we had this crisis, let's not let a good crisis go to waste. Čiže tento rečník, Klaus Schwab, teda hovorí o tom, že využíme túto príležitosť na prehodnotenie a obnovme náš svet. And what will this great reset look like? A ako bude vyzerať tento great reset alebo veľký reset? What new rules will be there? What will you be able to say? What new rules will be in this new world order that they want to Čo teda znamená podľa jeho slov tento obnova nášho sveta, alebo teda ten veľký reset, alebo ten nový svetový poriadok? What will you be able to say and what will you not be able to say? Čo budete môcť povedať a čo nebudete môcť povedať? And will people even be mentally able to make decisions when our minds are so numb from all the media consumption we have? A budú vlastne ľudské mysle schopné rozsudzovať, čo je pravda a čo nie, kvôli intenzívnej alebo veľkej konzumcii médií? We saw also this shortly, but it says that there's 8 predictions they make for the world in 2030. Taktiež sme sa pozerali na článok 8 predpovedí pre svet v roku 2030. You'll own nothing and you'll be happy. Nebudete vlastniť nič a budete šťastní. It's a new form, a hybrid of socialism and capitalism. Je to ako keby taký hybrid alebo také prepojenie medzi komunizmom a kapitalizmom. Interesting. Zaujímavé. Now, what other things are they trying to ban and such, right? Aký iný obsah sa snažia tieto sociálne platformy alebo mediálne platformy zakázať? They're also starting to ban things about climate change and such, right? Začínajú ako keby zakazovať obsah týkajúci sa klimatických zmien. Now that's beyond the scope of this presentation for sure. Samozrejme nie je to ako keby priama súčasť tejto prezentácie. It's not to say if it is or if it's not, but just what's being used, the tools that are being used. Ja nehovorím, či klimatické zmeny sú alebo nie sú. Pozerám sa len teda na tie princípy v súvislosti s médiami, aký obsah sa zakazuje. Where they're banning ads that say that climate change is either denying it or saying it's a different cause or whatever. To znamená, zakazuje sa obsah, ktorý ako keby rozporuje, že klimatická kríza existuje, alebo sú na klimatickú krízu, klimatické zmeny iné dôvody, ako sú vo všeobecnosti známe.
And then now they're asking, is climate change inaction a human rights violation? Je klíma, alebo teda naša planéta dôsledkom našej neaktivity, alebo is climate inaction on a human rights violation? Je klimatická inaktivita, čiže ľudia, ktorí sa nezaoberajú touto tematikou, je to porušovanie ľudských práv, ak teda sa aktívne nepridáme k nejakej zmene alebo k správnym rozhodnutiam. This is something recent, 2023. Čiže toto je článok nedávny zo septembra, 27. septembra 2023. A group of young people brought certain countries to the global court of justice. They filed a lawsuit against countries. Určitá skupina mladých ľudí zažalovala určité krajiny a zažalovali ich Medzinárodný rights, alebo Medzinárodný súdny dvor alebo v súvislosti so súdom o ľudské práva. You have reports speaking about maybe the world needs a pandemic lockdown every 2 years so that we can cut carbon emissions. Iný článok. Svet potrebuje podobné pandemické lockdowny, ktoré sme zažili počas korony, každé 2 roky, aby naplnil ciele uhlíkových emisí. Parížskej dohody. Because look at what's interesting. During the COVID lockdowns, pozrieme sa na to, čo je zaujímavé. The environment was doing better. Na základe toho pravého obrázku môžeme vidieť v Číne počas tých lockdownov, že tá klíma sa mala lepšie, a respektíve to prostredie bolo lepšie na základe tých lockdownov. This was NO2 emissions before the pandemic lockdowns and then right after they started. Čiže emisie oxidu uhličitého na ľavej strane pre lockdowny v Číne a emisie na pravej strane po lockdownu alebo počas lockdownu. January and February. Vidíme tam ten rozdiel medzi januárom a februárom, čiže približne mesačný rozdiel. So there's a lot of things in the news saying maybe we need more lockdowns to help the climate. Čiže častokrát sa v médiách objavujú články, že možno potrebujeme viacej lockdownov, aby sme pomohli našej klíme. They're speaking about it, right? A otvorene sa teda o tom vyjadrujú. This is the World Business Council avoiding a climate lockdown. Je to z pera Svetového obchodného koncilu. To znamená, ten článok sa nazýva Vyhýbanie sa klimatickému lockdownu. V rámci klimatického lockdownu by vlády obmedzili používanie súkromných vozidiel, zakázali by konzumáciu červeného mäsa a zaviedli by extrémne úsporné opatrenia, zatiaľ čo spoločnosti vyrábajúce fosílne palivá by museli zastaviť ťažbu. Aby sme sa vyhli takémuto scenáru, musíme prepracovať naše hospodárske štruktúry a robiť kapitalizmus iným spôsobom. So, they're speaking about lockdowns, right, for the climate. Takže hovoria to o nejakých lockdownov za účelom benefitu pre klímu. There is a common enemy, right? Čiže máme tu nejakého spoločného nepriateľa. They're saying let's unite together the world against this enemy. Poďme zjednotiť náš svet proti nášmu spoločnému nepriateľovi. And to maybe limit, that might mean that we have to limit some freedoms, right? A nevyhnutne to znamená, že by sme mali obmedziť nejaké slobody. Now, what would this lockdown maybe look like? What's interesting that they speak about car-free Sundays in large cities. V súvislosti teda s týmito lockdownami sa hovorí o tzv. Bezautových nedeliach vo veľkých mestách. This is in the International Energy Agency's 10-point plan to cut oil use. Medzinárodná energetická agentúra a ich 10-bodový plán, ako skoncovať s používaním fosílnych palív. Are we moving in that direction maybe? Otázkou je, ideme týmto smerom? That maybe our world will shut down every Sunday. Aké by to bolo, keby náš svet bol sa na každú nedeľu zastavil? It's interesting, in Europe you also have what's called the European Sunday Alliance, working at the things from a different angle. Na druhej strane v Európe sa
je prítomná Európska nedeľná aliancia, ktorá pôsobí z druhej strany. Saying we need Sundays free for everyone, for the family, and etc. Right? Ktorá hovorí o tom, že potrebujeme nedele voľné za účelom strávenia týchto chvíľ s našou rodinou. It's like let's bring it together so that everybody can have this. Which there's good things maybe connected with it, right? But Sú to samozrejme dobré veci, ten zmysel má to zmysel. but why Sunday, right? Ale prečo práve nedeľa? Just leave it there for a second. Za chvíľku sa k tomu dostaneme. And of course, this is being talked about more and more in our world, right? In Polish government, Sunday is a day for prayer, not for shopping. A čím ďalej vidíme podobné vyjadrenia častejšie, napríklad nedeľa je dňom modlitby, nie pre nakupovanie, hovorí poľská vláda. Should Israel declare Sunday a day off? Israel of all places, right? A čo tak Izrael? Mal by Izrael prehlásiť nedeľu za deň voľna? They're debating having Sunday as a free day there. Taktiež je tam teda debata, aby mohli mať tento deň voľný. Nothing bad in of itself, right? Nie je to samo o sebe nič zlé, zobrať si deň voľna. But around the world, you're having this kind of undercurrent of movement. Ale celosvetovo sa nachádza, alebo existuje množstvo takýchto hnutí, ktorí majú podobný alebo rovnaký cieľ. Now, I want to just look back. There's something from the Rio Earth Summit that they had in 1992. Chcel by som vám ešte ukázať vyjadrenia zo svetového summitu Zeme, ktorý sa uskutočnil v roku 1992. And they had something called the Declaration of Interdependence. A vypracovali tzv. Deklaráciu vzájomnej závislosti. And in it they're saying, we are the earth, Mimo iného tam hovoria, my sme zem, we are the rains and the oceans, my sme dažde a oceány, we are the breath, we are the human animals. my sme dýchom lesov, my sme ľudské zvieratá. And basically, it doesn't sound very, secular, right? It sounds a bit pantheistic or something. Aha, čiže neznie toto vyhlásenie moc sekulárne, dá sa povedať, že to znie tak panteisticky. So where is this stuff going, right? A otázkou je, kam to všetko smeruje. We're having more and more of a push in this area of climate. Čím ďalej, tým viac vidíme ten vplyv, ktorý smeruje ku klíme. Just a few more slides and we'll finish. Ešte pár slajdov predtým, ako skončíme. What's interesting is even the Pope is starting to speak about these things. Je zaujímavé, že dokonca pápež sa začína vyjadrovať o týchto záležitostiach. Use the pandemic to give the environment a rest. Využite pandémiu k tomu, aby si životné prostredie mohlo oddychnúť. You can see what it says. Už teraz vidíme, ako sa Zem dokáže zotaviť, ak jej umožníme odpočinúť. Vzduch je čistejší, vody priezračnejšie a zvieratá sa vrátili na mnohé miesta, odkiaľ predtým zmizli. Pandémia nás priviedla na križovatku. So, but when does the Pope suggesting that we should rest? A otázkou je, kam nás chce pápež nasmerovať, čo sa týka odpočinku. There's a lot of religious language connected with this whole climate change stuff. Nachádzam v tomto sekulárnom jazyku o klíme veľa náboženskej terminológie. You have, for instance, certain climate change people that made an ark of hope. V súvislosti s klimatickými zmenami je tu iniciatíva, ktorá vytvorila archu nádeje. And they put something called the Earth Charter inside of it. Prečo? The Earth Charter. Aha, a do tejto archy umiestnili niečo ako nabíjačku Zeme. It has 16 principles for the vision of where we want to go with the climate. Aha, je to kumulácia 16 princípov v zmysle, kam chceme, aby sa náš svet uberal. It's a very similar, interesting representation or copy of the Ark of the Covenant with the Ten Commandments. Je zaujímavé, že je to urobené na podobný spôsob, ako taktiež 10 prikázaní, ktoré boli uložené v arche zmluvy. And then, of course, you have Pope and other religious leaders meeting to make an appeal for climate change. A taktiež máme na scéne pápeža a mnoho náboženských lídrov, ktorí na pódiu vyzývajú ku podpore tejto tematiky klimatických zmien. You have something called Climate Sundays in the UK. Dokonca v
Spojenom kráľovstve existuje iniciatíva ako klimatická nedeľa. A big spiritual connection with this. Je tu veľké duchovné prepojenie v tejto súvislosti. Look at that. Now, some of the different religions, the different groups that met with the Pope to appeal to this COP20, what was it, COP26, right? Je tu niekoľko zástupcov svetových náboženstiev, ktorí sa pridali k tejto iniciatíve COP26. To bring all the religions together. Zjednoťte všetky náboženstva against one common foe. Voči jednému spoločnému nepriateľovi. Let's join together to save humanity, right? Spojme sa spolu, aby sme zachránili ľudstvo. Almost 40 faith leaders. Skoro 40 svetových náboženských lídrov. But what if someone decides to go against this movement at some point? Ale mojou otázkou je, čo ak sa niekto v nejakom momente rozhodne ísť proti tejto iniciatíve? In the near future, how will dissenters be treated? How will people who go against this in the near future, how will they be treated? Mojou otázkou je, ak by sa niekto v budúcnosti rozhodol ísť proti tejto iniciatíve, ako bude s takými ľuďmi zaobchádzané? What if it becomes a reason, if worship becomes part of this? Čo ak sa náhodou uctievanie stane otázkou tohto sporu? You see the world religions coming together. You have something called the World Alliance of Religions Peace Summit. Čiže vidíme, že svetové náboženstva sa zjednacujú. Existuje napríklad Svetová aliancia náboženstiev, tzv. Summit pokoja. And this happened in 2014 in Korea. Tento summit sa odohral v roku 2014 v Južnej Kórei. You had former heads of state there. Boli tam bývalí štátnici. You had over 2,000 leaders of different religious groups. A dokonca 2000 lídrov rôznych náboženských skupín. And they're saying, look what they're saying here. A pozrime sa, čo hovoria. Uvedomujeme si, že keď sa náboženstva zjednotia, vojny sa skončia a na svete zavládne mier. Now, I'm all for peace, right? I'm not for anarchy or anything. Ja samozrejme stojím za mier, mám rád mier, nie som proti, nezastávam anarchiu. But can these really come together? Ale mojou otázkou je, môžu všetky tieto náboženské skupiny sa spojiť? The Bible tells me that will not bring peace. Biblia nám hovorí, že toto nikdy ten pokoj neprinesie. Only Jesus, when he returns, will bring peace. Iba Ježiš, keď sa vráti, tak prinesie ten pokoj. But they're moving together saying, if you go to the next one, we are one. Tieto iniciatívy sa nám snažia povedať, že my sme jeden, my sme zajedno, my sme jedno. So one world religion. Jedno svetové náboženstvo. Moving towards one world order. Ktoré nás privádza k jednému svetovému poriadku. Maybe one world government. Možno jedna svetová vláda. And we need to treat people with respect. We need to have peace, right, among each other, right? Áno, musíme zaobchádzať ľuďmi s rešpektom, musíme milovať ľudí, musíme s nimi mať pokoj. But will this actually accomplish that? Ale otázka je, bude táto jednota úspešná? There are so many things now where it's come together, let's come together, let's come together. Existuje množstvo iniciatív, ktoré majú rovnakú myšlienku. Zjednoťme sa, spojme sa, buďme jednotní. For the climate, for peace, for the world. Za účelom klímy, pokoji, pre svet. And now we have tools that we can very easily spread this message. A aktuálne disponujeme zariadeniami, ktoré môžu toto posolstvo hlásať pomerne jednoducho. And they all will be binding together and getting us on board for one world order. A všetky tieto iniciatívy majú za účel priniesť celý svet k jednému svetovému poriadku. Does that sound a bit crazy? Znie vám to šialene? That's where it looks like it's going. A zdá sa, že to ide týmto smerom. That's what the Bible says is going to be happening. A zároveň aj Biblia hovorí o tomto prístupe, že sa bude diať. Where will this new world order lead? Kam nás bude tento nový svetový poriadok viesť? Recently they had a world government summit. Nedávno sa uskutočnil svetový summit vlád, svetový vládny summit. Where are all these things going? Kam všetky tieto iniciatívy veci smerujú? Will
this become a reality, and what will happen to those who don't go along? Stane sa to niekedy realitou, táto jedna svetová vláda? Now I want to read something from a book it gives a lot of insight into what's happening in our world. A chcel by som vám ešte prečítať jednu pasáž, ktorá nám dáva určitý insight, určitý náhľad, ako sa to môže odohrať. It's originally written in 1911. Táto kniha bola napísaná v roku 1911. And look what it has to say. A pozrite si, čo nám má dnes povedať. Boh nenúti vôľu ani neláme svedomie. Satan sa však stále uchyľuje k násiliu a zastrašovaniu, aby ovládol tých, ktorých nemôže zviesť. Takto sa snaží ovládnuť svedomie a zabezpečiť si oddanosť svojich obetí. Continues. Svoje zámery presadzuje prostredníctvom náboženskej i svetskej moci, aby tieto dve vplyvné sily donútili ľudí poslúchať ľudské ustanovenia na úkor Božieho zákona. God never forces the will. Pán Boh nikdy nenúti slobodnú voľbu človeka. He said, let us reason together. Hovorí, pravoďme sa spolu, porozprávajme sa spolu. He presents his offer, his will, his gift, right? On prezentuje svoje princípy, svoje dary a svoju ponuku. And it's our decision if we take it or not. A je to vždy na našom rozhodnutí, či ho vezmeme za slovo, alebo nie. But our enemy, the devil, he says, I will force them. If they don't follow by their will, I force them. Ale na druhej strane, nepriateľ, diabol, sa snaží používať iné metódy, iné taktiky. A je to vždy taktika násilia. And actually this book here and the Bible, a v skutočnosti táto kniha spoločne s Bibliou, they predict exactly what is happening in our world. Predpovedajú presne tie princípy alebo skutočnosti alebo deje, ktoré sa odohrávajú v dnešnom svete. Where it says that it will unite the business sector, píše sa tam, že sa teda zjednotí ekonomický sektor, the religious sector, náboženský sektor and the political sector. a taktiež politický sektor. All together. Všetko spoločne. And all the world will be united against a common enemy. A celý svet bude zjednotený voči spoločnému nepriateľovi. And it says that those who go against this order, a hovorí sa tam, že tí, ktorí pôjdu voči tomuto poriadku, celosvetovému poriadku, they'll be accused of anarchy, budú obvinení z toho, že vyvolávajú zbúru, anarchiu. and they'll be accused of bringing judgments down upon our world. A budú obvinení z toho, že oni sú tým dôvodom, prečo dopadajú Božie súdy na našu zem. Look at our final slide. A chcel by som sa pozrieť na náš posledný slajd. It actually from the book of Revelation. Pochádza z knihy Zjavenia Jana. If you can read Revelation, it's from Revelation chapter 13. Sú to teda texty zo Zjavenia Jana z 13. kapitoly. Yes. A divila sa tomu celá zem, hľadiac za šelmou. A dala sa im moc nad každým pokolením a nad každým ľudom i jazykom i národom. A budú sa jej kláňať všetci, ktorí bývajú na zemi. A pôsobí, aby sa zem i tí, ktorí bývajú na nej, kláňali prvej šelme. The Bible tells us at the end it will be about worship. Biblia hovorí o tom, že ten posledný spor, alebo tá posledná udalosť sa bude týkať uctievania, spôsobu uctievania. And we see the religious community, the world coming together. A vidíme, ako náboženské komunity, náboženskí lídri sa spájajú. And it also speaks that there will be forced worship. A taktiež hovorí o tom, že na svete bude násilné uctievanie. Čiže niekto bude násilne ovplyvňovať ľudí, aby uctievali Pána Boha nejakým spôsobom. This religious worship will be pushed by the state. A tento spôsob uctievania alebo bohoslužby bude donúcovaný štátnou mocou, vládnou mocou. But the thing is, you have the power to choose. Ale vec sa má tak, že vy máte možnosť sa rozhodnúť. Even if you think everything that was presented in this seminar is just crazy off the wall. Aj keď si možno myslíte, že všetko, čo bolo možno prezentované počas tohto seminára, nedáva zmysel, alebo to je nezmyselné. If you go away from this realizing that you have the power to choose. Ak sa zamyslíte nad tým, že vy máte tú možnosť alebo tú moc sa rozhodnúť. And nobody should be able to take that from you. A nikto vám to nemôže vziať túto možnosť sa slobodne rozhodnúť. Nobody has the power to take your conscience unless you give it to them. Nikto nemá právo ani moc vám vziať túto slobodu sa rozhodnúť,
pokiaľ to niekomu slobodne nezveríte. And you don't need to bow down to the new world religion that is coming. A nemusíte sa pokloniť tomuto novému svetovému náboženstvu, ktoré prichádza. You have the power to choose. Vy máte možnosť sa rozhodnúť slobodne. And in the end, there's only going to be two groups. A na konci budú len dve skupiny ľudí. Those who follow after this new one world religion, Tí, ktorí budú nasledovať tú väčšinu, to veľké svetové náboženstvo, and those who actually stand for conscience a tí, ktorí budú stať na strane svojho svedomia and stand upon the principles of the Bible. a budú stať na princípoch Biblie. Those are the only two groups. Budú tu len dve skupiny ľudí. The Bible says it, Biblia o tom hovorí. and it's been right over and over again with prophecies. A taktiež v proroctvách nachádzame tento princíp neustále. Tomorrow is our final seminar. Zajtra je náš záverečný seminár. We'll speak about how to destroy democracy. A zajtra sa budeme zamýšľať o tom, ako zničiť demokraciu, demokratické princípy. And we'll look to history, specifically the Roman Empire. Budem sa zameriavať na históriu a špecificky na históriu starovekého Ríma. And see what we can learn from that for today. A pozrieme sa na to, čo sa môžeme naučiť z histórie starovekého Ríma pre dnesok. So if you're interested, we'd be glad to see you again tomorrow. Ak budete mať teda záujem, radi vás tu uvidíme zajtra. Also, this book that I quoted from is also in Slovak. Dokonca kniha, z ktorej som teraz v závere citoval, je preložená aj do slovenského jazyka. If you would like a copy, you are free to have one. Ak by ste mali náhodou záujem o túto knihu, môžete si ju zobrať. Specifically, chapters 35 and 36 really go into this issue on the liberty of conscience. A predovšetkým kapitola 35 a 36 sa zaoberá tematikou svedomia a slobodného rozhodnutia sa. So even if you only read that chapter 35, that's already... Čiže ak si prečítate len tú kapitolu 35, tak budete mať toho dosť. So if you're interested, and I hope to see you again tomorrow. Takže teším sa na vás zajtra. Are there any questions? Nejaké otázky? And I wish you a good evening. Tak vám prajem príjemný zvyšok večera. God bless.